Tak myslím si, že prvý polčas bol taký nervóznejší z našej strany, bolo tam viacero chýb. Do druhého polčasu sme už nastúpili koncentrovanejšie. Podarilo sa nám v tretej štvrtine dobrá obrana šnúra, prišli tam aj body a myslím si, že tam sa to rozhodlo. Až príliš si celé družstvo uvedomovalo dôležitosť tohto súboja, predsa len každý chcel úspešne vkročiť do tej kvalifikácie, aj z toho vyplynuli chybičky, ktoré držali toho supera stále za tým našim chvostom? A ťažko povedať, neviem, či to bolo príliš, ale isto sme vstupovali do zápasu s rešpektom. Ale fantastický nástup do druhej polovičky. Ja neviem teraz, či nám to umožnili aj hráčky súpera tým, že trošku sa zdržali mysľou v šatni, ale skutočne tá tretia štvrtina bola asi kľúčová v tomto zápase. Myslím si, že to bolo kľúčové z pohľadu našej strany. My sme zahrali dobre aj v útoku, aj v obrane, čiže nemôžem povedať, že by súper hral nejako zle. Ale potom prišiel ešte jeden kľúčový moment a to bolo v čase, keď trošku dvíhali Slovinky hlavu v štvrtej štvrtine, ale boli zoťaté trojkami práve z tvojej ruky, takže dobre odložené koše na ten správny moment. Áno, babi ma našli, bola som voľná, zdvihla som, dala som a isto potešilo. Aké jednoduché, bude to také jednoduché aj v tých ďalších zápasoch? No, keď by to tak bolo, boli by sme radi.